Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel predstaviť uhlovú brusku od značky Villager s označením 4520 VLP 4520. Je to z radu Fuse 18V, je z brushless motorom a je pre rezný alebo brusný kotúč priemeru 125 mm. Uhlovú brusku mám už vyťahnutú, vybranú, ručka, kľúčik, možnosť upnutia na 3 miesta, prídavnej ručky a je tu taká zaujímavosť, nie je tu štandardný vypínač, ako sme zvyknutí, ale je tu takýto. Na druhú stranu mám veľmi dobrý úchop. Všetko, čo je čierne, okrem vypínaču, to je guma. A taká dosť poctivá pevná guma. Hovoril som, je pre kotúče 125 mm. Má jednoduché polohovanie ochranného krytu s takou zaisťovacou páčkou. To je štandardné. Má 8,5 tisíca otáčok na voľnobeh. Upnutie štandard M14. Použijem náročky 4 Ah akumulátory, ktoré si myslím, že sú na to asi najvhodnejšie. Skúsim ešte vlastne odvážiť, lebo v návode som sa nedočítal, koľko váži. 1676 gramov. A s tým 4 Ah akumulátorom, to som teda zvedavý, či sa mi to tam podarí dať na tú váhu. 2327. 8,5 tisíca otáčok. Ukážem, táto poiska, do tej treba trošku drgnúť a stroj sa nám pekne rozbieha, má taký zdravý zvuk. K tomu vypracovaniu tie dielce sedia pekne, takisto aj tá guma vystreknutá na tom tele, to je všetko výborne pekne spracované. Hovoril som, 8,5 tisíca otáčok má, je k tomu dodaný jeden hrúbkovací kotúč alebo brusný kotúč. Je to balené v kartóne, bez akumulátoru a bez nabíjačky. Značku Villager zabezpečuje vlastne dovoz, predaj a servis firma IBO SRO. Začnem rezaním ocele 3,5 mm. To nie je absolútne žiaden problém. Mám tu ešte 10 mm ocel. To bude skôr hodnejšie pre účely testu. Skúsime, ako tam sa bude chovať s tými 8,5 tisícami otáčkami.
10 mm, trošku mi natrasalo stolom, musím si ho trošku zaťažiť. Skúsim brúsenie oceľových zvarov brúsným kotúčom. Tlačil som dosť silno a ten stroj nemal sa snahu zastavovať. Ešte chcem použiť kotúč na rezanie kameňa alebo obkladačiek alebo podobne, ako si bude s tým vedieť poradiť. To nemám dosahu, musím si otočiť. Aby som to dorezal. Žiaden problém. Konkrétne tento kúsok betónu, to je zo zámkovej dlažby. Tak to je dosť tvrdý materiál. Tuto by to teraz už mohli ísť prerezať. Náročky toto chcem odskúšať vonku, čo sú špinavšie práce.
Pekne. No, pekne som už aj zašpinil, to je jasné. Ešte by som chcel zmerať efektivitu na nabitie vlastne, alebo na jeden nabitý akumulátor 4 Ah. Tu mám 16 Roxor, no nameral som 16 až 17 mm. Koľko sa mi podarí narezať kúskov z tohto Roxoru? Prvá výmena. Pokračujem v rezaní tohto kúsku. Akumulátor má jeden dielik. A zastavenie. Svieti ešte stále 1 stupeň na baterke, ale stroj už nejde spustiť. Zmeriam teplotu stroja. Prevodovka má 30. Miestami tam niekde to bolo, no nič, maličká teplota. V oblasti motora 29, akumulátor 43, 44. Ten je cítiť, že je zahriatý. Ten má nejakých, takto aby to bolo vidieť, nejakých 37, tu niekde miestami 40. 43 a 40. Tak to sú bežné teploty. Samozrejme tie články vnútri majú vyššiu teplotu, ale je to v rámci normy. Ako hodnotím túto akumulátorovú uhlovú brúsku od značky Villager? Ako nesklamala. V pohode. Ten výkon celkom dobre je to vyladené. Neviem, či sa mi raz vôbec stalo, že sa mi zastavila, alebo mala snahu sa zastaviť. Vypláca až vtedy, keď bol akumulátor celkom vyšťavený. Roxor narezalo 22 kusov a malý zárez. Minul som... Kde som dal tie kotúče? Aha. Skoro 2 kotúče. Ono to trvalo 7 minút až 45 sekúnd. Takže za takú dobu sa vybil ten akumulátor 4 Ah. Chcel som sám vedieť vlastne, koľko asi dokážem narezať s tým 1 mm kotúčom. Jasné, s reálnym zaťažením pri bežnej stavbe to nemá nič spoločné, lebo nikto nereže asi za bežných podmienok 16 Roxor 22 rezov za sebou. Myslím si, že ten stroj priamo není ani na takéto úlohy určený, tých 16 mm je dosť. Pre nejaké bežné záležitosti, jednoduché práce, rezanie tenkých kusov ocela a podobne. Na to je to výborný doplnok. Na nejaké ľahké a stredne ťažké práce samozrejme s rozumom používať. Motor, ten sa očividne vôbec nezahrieval. Ten mal úplne bežnú teplotu. Pri rezaní toho Roxoru pre tú baterku to tiež nebolo dobré, akože taký nárazový test, lebo pri bežnej práci odrežeme, čo ja viem, 2-3 krúsky a chvíľu ten stroj stojí, takže ten akumulátor, tie články sa toľko neprehrievajú a podobné záležitosti sú tam
nejaké snímače, alebo ten akumulátor sníma nejakú teplotu a tie vybíjacie prúdy a podobne. Takže on podľa toho musí na konci obmedziť prúd alebo celkom vypnúť stroj z toho dôvodu, aby sa ten akumulátor nezničil. Ten motor ten zvláda, akože ten by kľudne zvládal 8 Ah akumulátory alebo aj silnejšie. Úplne na paradu. Brúsenie, nebol s tým vôbec problém. Tých 8,5 tisíca na to brúsenie nie je až celkom najvhodnejších. Napríklad tento brusný kotúč až 12 200 otáčok. Akumulátorové flexy som sa stretol asi do nejakých 10 000 otáčok za minútu, ale zvyčajne tí výrobcovia sa to snažia ladiť o niečo nižšie otáčky. Tam treba brať do úvahy, aby tam bola určitá rýchlosť, alebo čo najvyššia rýchlosť a ešte, aby bol zachovaný dostatočný krútiaci moment. Aby ten stroj, vlastne keď začneme aj rezať, aby mu prudko neklesali otáčky, tie brushless motory zvyčajne majú Halo snímač, ktorý sníma otáčky a podľa toho pridáva a vlastne reguluje prúd, aby ten stroj mal určitú charakteristiku stálu pri rezaní, aby keď zatlačíme trochu, aby nám to hneď neskapalo alebo podobne. Tento stroj je z toho ohľadu celkom dobre vyladený. Ergonomicky takisto je veľmi v poriadku, dobre sa drží. Trošku si treba zvyknúť akože na iný spôsob zapínania, ale nebol to pre mňa absolútne žiaden problém. Už som sa stretol aj od iných výrobcov s týmto spínačom. Niekto to tuším volal aj padlový spínač alebo podobne, ale toto už sa na nejaké padlo moc nepodobá. Takisto práca s tým drevom, akože nejaké doľaďovanie alebo podobne, zvláda aj tento rašplový kotúč, rezanie betónu, absolútne nebol žiaden problém. Tak za mňa si myslím, že akože celkom vydarený stroj, ani ergonomiou, ani dizajnom neurazí žiadneho domáceho majstra. Tieto stroje Villager patria do segmentu hobby, ale v tom hobby by som to bral akože úplne tie najvrchnejšie priečky akože s tým výkonom akože celkom schopné. No, som celkom prekvapený. Teplota, hovorím, ten motor sa nejako neprehrieval. Dúfam, že akože v dohľadnej dobe sa dočkáme akože silnejších akumulátorov, 6 alebo 8 Ah. Neviem, čo ukáže budúcnosť, lebo ten stroj si to priamo pýta, že tam je dostatok tej sily a žiada si silnejšie akumulátory. 2 Ah akumulátory by som do uhlovej brúsky vôbec nedával. Tam sú vysoké prúdy, ktoré ťahajú tieto brushless motory. Náväznosti na to dokážu vlastne aj taký výkon odozdať. Takže hodnotím tento stroj akože v poriadku, celkom slušný stroj. Není sa za čo hanbiť isto. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Dole pod video dám môj účet PayPal, kde ma môžete prípadne finančne podporiť. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.